diváci a poslucháči. Teším sa, že sa opäť počujeme po dvoch týždňoch. Dnes k vám prichádzame s veľmi náročnou a zároveň dôležitou témou, o ktorej sa v našej spoločnosti ešte stále príliš málo hovorí. Budeme sa rozprávať s pani docentkou Slavkou Karkoškovou o téme sexuálne zneužívanie detí. Dobrý deň, vitajte. Ďakujem za pozvanie, dobrý deň. Teším sa, že tu máme pred sebou expertku, ktorá sa venuje tejto téme naozaj už mnoho rokov. Ja si na úvod dovolím prečítať niektoré z vašich skúseností, keďže ich naozaj veľa. Slávka vyštudovala odbor katolická teológia a odbor sociálna práca so špecializáciou na psychologickú starostlivosť o človeka. Absolvovala tiež dlhodobý výcvik v gestalt psychoterapii, dlhodobý výcvik v psychotraumatológii a EMDR a viacero postgraduálnych vzdelávacích kurzov v oblasti viktimológie a psychotraumatológie. Pôsobí ako docentka sociálnej práce, výskumnička, lektorka a supervízorka. Na úvod, než sa posunieme k našej téme, si vždy dáme s našimi hostiami takú malú aktivitu, aby sme vás trochu lepšie spoznali. Mm -hmm. Je to známa hra Meno mesto vec. my si ju mm -hmm. trošičku obzvlášnime aké je vaše birmovné meno. A keby ste si ho išli dávať teraz, v tomto veku, zvolili by ste si to isté alebo iné? Tereza je moje birmovné meno a myslím, že by som kľudne ostala pri takom istom. A môžem sa pýtať, podľa ktorej svetej Teresky ho máte vybrať? Sveta Tereska Zavily. Ďakujem. ďalšia otázka. Ktoré zo slovenských miest vám príde najkrajšie? Banska šťavnica. A máte domáce zvieratko? Nie. A keby ste si museli teraz nejaké vybrať, aké by to bolo? Labrador. Super, krásne. A posledná vec. Máte nejakú vec, ktorú vždy stratíte, alebo ju niekde založíte a stále ju musíte hľadať? Nie, myslím, že nie. Uh, nič také, čo by sa mi pravidelne strácalo. My keď sme sa rozprávali pred reláciou, tak ste vraveli, že už ako keby uh, je viacero obsahov, rozhovorov na internete, čo si môžu aj ľudia dohľadať a kde sú povedané tie základné informácie k tejto téme. Možno nejaké štatistiky, možno to, uh, ako postupovať, um, možno to, že s čím sa možno najčastejšie na Slovensku stretávame alebo aj v zahraničí. A vraveli ste o tom, že je veľmi dôležité, aby sme sa posunuli trošku mm -hmm. ďalej, aby sme už začali uvažovať nad tým, že čo robiť, ak teda niekto, v takom, niekto takýto v našom okolí je. Mm -hmm. Predsa len, ale než prejdem k tomu, to by som dal jednu takú otázku, ktorou by sme sa možno na úvod rozbehli a to je, že kde sa dnes ako Slovensko nachádzame? Možno v takom ako keby búraní mýtov v počte nejakých objasnených prípadov. Teraz skôr smerujem možno mm -hmm. k takej tej pozitívnej štatistike že Či za posledných možno 5-6 rokov vy vidíte, že sa ako keby posúvame dopredu? Určite sa posúvame dopredu, pretože aj tie doterajšie podcasty, rozhovory, články v médiách, aj odborné články, publikácie, ktoré, ktoré dosiaľ vyšli, už vlastne sú určitým svedectvom o tom, že sa posúvame, že je toho, čo sa pomenúváva o mnoho viac, než bolo pred desiatimi alebo dvaciatimi alebo ešte, ešte e, dávnejšie teda. Desiatimi, dvaciatimi rokmi som chcela povedať. A, ale čo sa týka tých predsudkov a takého strachu alebo tak, takých obav pred tou, pred tou témou, tak toto myslím si, že máme ešte dlhú cestu pred sebou v tom odburovaní mýtov a predsudkov. Aj v radoch lajkov, aj v radoch profesionálov a profesionáliek máme ešte veľa práce pred sebou. Ja som počula v jednom vašom dávnejšom rozhovore, kde ste vraveli, že profesionáli na Slovensku nie sú nejako systematicky mm -hmm. školení. Bol to mm -hmm. rozhovor spred 5 rokov. Stále mm -hmm. to trvá alebo tu nastala zmena? Uh, stále to trvá a respektíve uh, nedá sa povedať, že by došlo k takému posunu, že uh, súčasný stav je uspokojivý. Vôbec to tak nie je. A toto je mimochodom tiež jeden z indikátorov toho posunu nášho spoločenského v tej téme, že áno, pri, pribudli nám za posledné roky mnohé vzdelávacie podujatia, ale častokrát teda určené predovšetkým osobám z radov pomáhajúcich profesí. Mm -hmm. Ale častokrát sú to jednorazové alebo občasné, teda také, také podujatia, ktoré som si ja pre seba pracovne nazvala, že majú skôr osvetový charakter než vzdelávací, mm -hmm. pretože to vzdelávanie by znamenalo, že preberáme tému systematicky a že nejakým spôsobom aj máme príležitosť overovať nadobudnuté poznatky. Mm -hmm. A toto sa pri súčasnej forme toho. Vzdelávanie alebo tých seminárov vlastne nedieje. Takže preto si, alebo to, to, teda takto vnímam, že áno, máme, máme proste určitú ponuku uh, týchto um, vzdelávacích podujatí, ale zďaleka to není systematické vzdelávanie. Rozumiem. Rovno mi napadá otázka, jedna naša čitateľka nám napísala, ona je nahod lekárka, písala, že nejaké základné možno vedomosti má, ale predsa len nie je niečo, čo viete poradiť presne, možno aj týmto profesiám, na ktorých pleciach to trochu stojí, že som mm -hmm. lekár. Viem nejako spozorovať, že dieťa môže byť sexuálne zneužívané? Um, to je taká chronicky sa opakujúca otázka, mm -hmm. že, že či teda... Máme niečo, čo nám môže pomôcť spozorovať, že nejaké konkrétne dieťa je obeťou alebo mohlo by byť obeťou zneužívania. A je to trošku záľudná otázka, mm. pretože odpoved na ňu by mohla byť nesprávne pochopená alebo teda dezinterpretovaná. A ide to totiž o to, že um, veľká časť obetí, asi 40%, je asymptomatická. Čiže môžu vyzerať či v detstve, dospievaní, alebo aj v dospelosti, ako um, ľudia, na ktorých si nič nevšimneme, nič v vodokách podozrivé, alebo niečo, čo by zbudilo našu pozornosť a záujem, že ten človek či nejako netrpí, či mu sa niečo vážne nestalo, že vôbec ani nám to na um musí prísť. Takže, a to je dosť veľká časť obetí, mm. naozaj 40% a asymptomatická. No a potom tie, ktoré vykazujú nejaké symptómy, tak vo väčšine prípadov sú to nešpecifické symptómy. To znamená, že príčina tých symptómov môže tkvieť v akomkoľvek zážitku, v ako, akejkoľvek záťažovej životnej situácii. Môže to byť strata blízkej osoby, môžu to byť nejaké e, stiahové problémy, môže to byť stiahovanie, e, rozpad rodiny, problémy v škole, šikana, mhm. čokoľvek alebo dokonca problémy možno nejaké zdravotné s domácim zvieracím A, Ale my nevieme z tých symptómov vyčítať, že čo sa tej osobe stalo, či je to dieťa alebo dospelý. Takže v podstate najbezpečnejší spôsob, ako sa dozvedieť o zneužívaní, je keď... Teda neprichytíme pachateľa alebo páchateľku pričine, tak už len, či sa nám obec zdôverí. Mm -hmm. Hej, toto, je, toto je vlastne kľúčové, aby, aby mm, ak sa nám teda obete zdôveria, aby sme boli my tí, kto správne zareaguje. Lebo ak v tomto zlyháme, tak, tak potom sa tá možnosť pomoci pre tie obete možno na dlho odsunie alebo veľmi skomplikuje. Uh -huh. A ako teda správne reagovať? Hmm. Tak um, um, asi úplne najzákladnejšie je uh, pozorne, pokojne načúvať, um, aktívne načúvať, aj dávať najavo, že áno, proste vnímame obsah toho, uh, toho zdôverenia sa a hlavne pri tom nesúdiť a nehodnotiť uh -huh. uh, ani to, čo obeď prežíva, ani ako si počínala v situácii alebo v situáciách pred zneužívajúcimi udalostiami, počas nich alebo po nich. Totižto častokrát obete môžu reagovať spôsobom, ktorý nám na prvý pohľad pripadá nelogický, nezmyselný. A tým pádom sa nám aj celý príbeh, alebo teda tie obete ako také, javia nedôveryhodné. Mm -hmm. a, a preto je veľmi dôležité načúvať bez toho, aby sme hodnotili alebo súdili, pretože tie zdanlivo um, nelogické, tzv. kontraintuitívne reakcie obetí, oni sú logické, oni majú svoje dosť dobré dôvody. Len na to, aby sme im porozumeli, sa potrebujeme ako keby pozrieť na kontext, ten životný kontext toho dieťaťa, tie, že v akej situácii sa vlastne nachádzalo a, a čo všetko ovplyvňovalo to, že dieťa sa zachovalo alebo teda dieťa reagovalo na tú situáciu tak, ako reagovalo. Mm -hmm. Hej, čiže pozorne počúvať, nehodnotiť, nesúdiť a a nemyslieť si, že, že, uh, uh, že, je, že sa to dá proste nejako rýchlo uh, a ľahko vyriešiť. Častokrát je to, to zdôverenie sa, je len začiatok nejakého dlhšieho, um, častokrát aj strasti plneného procesu zotavovania. Uh, a, a v tom procese veľmi záleží na tom, kto čo urobí, neurobí, ako sa zachová, čo povie, čo nepovie, môže mnohými a mnohými spôsobmi buď pomôcť obetiam k tomu zotavovaniu sa, alebo im ten proces zotavovania hatí, ako keby mm hádže -hmm. nejaké polena, na, neúmyselne, ale pole na podnohy, ale, ale komplikuje ten proces zotavovania človek. A ako ho nekomplikovať? Mm -hmm. Sú nejaké konkrétne veci? ktoré nám viete poradiť? Uh, áno. Uh, jedna z takých najzákladnejších uh, potrieb obetí je dostať príležitosť uh, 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 a bezpečný priestor na to, aby mohla dať zo seba von to, čo sa stalo. Teda, aby mohla Pomenovať, čo sa stalo, mm -hmm. a aby tá jej skúsenosť bola validovaná, uznaná, aby ju nikto nespochybňoval, nikto nedával tam nejaké uh, nadbytočné otázniky, že a bolo to naozaj tak, a nezveličuješ trochu, a nevymýšľaš si ty, mm -hmm. a nemáš ty nejaké postranné úmysly, prečo tu teraz s takou témou prichádzaš. Uh, teda tá príležitosť prehovoriť. A mať ten zážitok uznaný, validovaný, je spojená s tým, čo som hovorila pred chvíľou, s tou schopnosťou pokojne a trpezlivo načúvať. Mm -hmm. či? Čiže to je úplne kľúčové. Nie každý v takejto situácii, kto je v tej pozícii a, a osoby, ktorej sa obec dôveruje, nie každý má či kompetenciu, nejakú profesnú rolu alebo, alebo vedomosť, že čo robiť ďalej, a, ale už len to, že vypočuje a nehodnotí, nesúdi, je veľmi liečivé. No a, a potom vlastne, čo je, čo je také kľúčové, naozaj nejako nebagat, nebagatelizovať, nezľahčovať váhu tých zážitkov. Pretože toto sa často v bežnom živote stáva, že, že tá téma sexuálneho zneužívania je pre ľudí taká odpudivá, taká naháňajúca strach a také, mm -hmm. také zneistenie, že prežívajúc vlastný diskomfort, tí, ktorým sa obec dôverí, majú tendenciu od tej témy čo najskôr sa vzdialiť. A robia to takým častokrát, nie vedomky, ale takým, takým spôsobom, že vlastne tlačia tú obeď do, treba z odpustenia, alebo um, tlačajú k tomu, že um, urob nejakú hrubú čiaru, toto už bolo dávno, už sa k tomu nevracaj, um, um, skú sa na to pozrieť inak, zameraj sa na nejaké iné veci v živote. A vyzerá to, ako keby, že chce pomôcť uh, uh, daný človek obeti, ale, dáva, ale vôbec ako keby nepomáha. pocit, že to nebolo niečo dôležité. Nie? Jednak to, že bagatelizuje uh -huh. a jednak to je, ako keby uh, sme mali zraneného človeka, ktorý má fyzickú ranu uh -huh. a my povieme, a nepozeraj sa na tú ránu, proste, akože tu sa venuj nejakým iným činnostiam, iným aktivitám, iným záujmom, ako tú ránu necháme tak byť. Ale aký bude efekt takéhoto postoja? Že, že sa to nemôže ani správne hojiť, lebo to nie je ošetrené. Lebo to nie je... Proste, tie, tie hojivé procesy potrebujú niečo iné. Nie nechať to tak a čakať, že čas to vyrieši. Potrebujú ošetrenie. A najprv pred tým ošetrením, tak musíme vidieť, že to je rána, čiže musíme ako keby čeliť tej pravde, akokoľvek je nepríjemná. Uh, akokoľvek nám môže byť z toho aj nevoľno, ale potrebujeme tomu čeliť, lebo inak to nedokážeme náležite ošetriť. Rozumiem. Iba nedá ako keby nedoplniť presne, keď ste vraveli, že zvykneme v spoločnosti zľahčovať túto tému, uh -huh. tak pri príprave na tento rozhovor som aj z vašich úst v iných médiách počula, že prípady, kedy je vymyslené obvinenie sexuálneho zneužívania alebo nejakým spôsobom veľmi nadnesené, že tých je tak, také minimum, uh -huh. že naozaj je toto je pre nás také upozornenie, že počúva toho človeka, Presne. že naozaj je to zanedbateľné množstvo tých prípadov, kedy ako keby tá obeď sa iba hrala na obeď, ale väčšinou v skutočnosti obeťou je. A z toho, čo ste vraveli, je to naozaj náročné už iba ako keby sprevádza tú osobu, vôbec si uvedomiť, či dobre reagujem. Je dobré v situácii, keď sa mi teda nikto dôverí hneď vyhľadať nejakú odbornú pomoc alebo si počkať, kým to možno tá obeď vyžaduje? Uh, um, tu by sme sa mohli možno dostať k tomu, že uh, už som to v podstate naznačila, že ten, kto je možno v nejakej neformálnej... Um, roli pomáhajúceho, mm. že nemá ten mandát nejako. Nie je to um, človek, ktorý sa venuje um, psychoterapii alebo, alebo um, nemá psychiatrickú prax alebo uh, neposkytuje sociálne poradenstvo a ne, nemá nejaký mandát ja. hej, na, na to, aby, aby nejako, nejako formálne um, pomáhal, ale je to niekto proste naozaj v takej um, neformálnej pozícii toho pomájúceho, obec sa mu zoverila, a častokrát ten človek nemusí vedieť, čo ďalej. Áno, áno. A, a preto je, je dôležité, aby sám pre seba hľadal pomoc, aby sa neostýchal prekonzultovať s niekým, kto téme lepšie rozumie, mm. lebo sa tomu profesionálne venuje, a, aby, aby sa poradil, že čo má spraviť, pretože mi prichádza na um, že Veľakrát som sa stretla s takou, s takou domnienkou nesprávnou, že stačí zdravý rozum použiť. Alebo sedliacký rozum. A to nie je pravda. To sú, to sú komplexné problémy, veľmi náročné na to, aby sme sa spolhali na to, že my to nejako domyslíme, my to proste my tomu rozumieme nejako tak intuitívne. Tá intuícia nás častokrát môže aj veľmi zaviesť na cestie, proste pomýliť nás. A, a jednoducho nedá sa na to spoľhanúť. Takže ak sa človek prichytí e, pri tom, že neviem dokelu čo si počať v tejto situácii, tak je dôležité neostýchať sa a naozaj vyhľadať tú odbornú pomoc. Rozumiem, že netlačiť tú obeď do toho, nájde si nejakého psychologa, ako to riešiť, áno, ale v prvom áno. rade ja ako ten, ktorý som možno aspoň trochu silnejší v tej situácii, tak ja sa ich zaujímať, prekonzultovať, zistiť možno čo ponúknuť, áno. aké pomoci tej obeti. A keby išlo o zase o niekoho, kto je v pozícii nejakého pomáhajúceho profesionála mm -hmm. alebo profesionálky, treba z nejakej organizácie alebo inštitúcií kde tiež nemá ako keby priame poverenie, že sa má tejto individuálnej uh, obeti venovať a nejako ju um, uh, intenzívne sprevádzať na, na jej ceste. Ale v tej organizácii alebo inštitúcii proste sa môže tiež stať, že sa ten detský klient alebo žiak, študentka eh, zdôverí. Napríklad eh, pedagogickému pracovníkovi, vychovávateľke, eh, komukolvek proste, no, sociálnej no. pracovníčke, niekomu, kto tam proste v tej organizácii, inštitúcii pôsobí. A už keď teda eh, eh, je to človek zastávajúci pomáhajúcu profesiu, tak by mal vedieť toho trošku viac, čo si počať v takejto situácii, než úplný lajk, like, ktorý, ktorý nepôsobí v pomáhajúcich profesiách vôbec. Rozumiem. A je to niečo, alebo malo by to byť niečo na štýl, ako poznáme BOZP. Uh -huh. pri vstupe, alebo pri uzatváraní teda pracovného kontraktu v akékoľvek inštitúcii, inštitú, organizácii, firme je rutínna súčasť toho vstupného procesu absolvovať školenie na zamerané na ochranu a bezpečnosť pri práci. A najnovšie európske dokumenty považujú treba sexuálne obťažovanie za niečo, čo je súčasťou toho bezpečia na pracovisku. A, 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 a čo by, s, s čím by sa malo aj v rámci teda prevencie aj tak zaobchádzať, že naozaj poskytovať tým zamestnancom, zamestnankyniam rutinné školenia aj v takejto problematike, ako je sexuálne obťažovanie. Rozum. Predpokladom, že aktuálne to tak nemáme. No nie. Rozumiem. Nie. Čiže veľmi prakticky v prípade, ak sa stretne nejaký takýto profesionál, ktorý pracuje s deťmi s podobnou situáciou, môže sa napríklad obratiť aj na vás, lebo ja som videla na vašom webe, že poskytujete konzultácie, sa teraz pýtam. A, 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 ako by ste praktickú ako, radu, ano, možno pre proste, našich poslucháčov? Príležitosne to poskytujem, Jasne. ale teda um, uh, je, je kopec iných ľudí, ktorí by to základné usmernenie dokázali dať, takisto aj na akýkoľvek uh, linke slúžiace ako nejaká linka dôvery alebo teda dá sa aj, aj na takéto organizácie obrátiť. Alebo treba, s, ministerstvo spravodlivosti Slovenskej republiky má na svojom, na svojom webovom sídle časť venovanú obetiam trestných činov mm -hmm. a to sa dá teda rozkliknúť na tom webe a dajú sa tam nájsť základné informácie, užitočné nielen pre obete trestných činov, ale aj pre kohokoľvek, kto je v kontakte s obeťou trestného činu. Uh, akéhokoľvek trestného činu. A sú tam takisto kontakty na organizácie, ktoré majú akreditáciu podľa zákona o obeťach trestných činov na poskytovanie právnej, sociálnej a psychologickej pomoci obeťam trestných činov. Hej. A týchto organizácií máme už niekoľko akreditovaných, nie je ich závratne veľa, ale teda nejaké dve desiatky možno. Áno. A v prípade, ak je teda niekto v roli toho pomáhajúceho pracovníka, alebo si sa o niečom takomto, on má právo nahlásiť tento čin na policii, či musí čakať so súhlasom o obete, aj ak ide o detského klienta. Ak ide o detského klienta, tá tzv. oznamovacia povinnosť je teda definovaná v trestnom zákone. A máme vlastne paragrafy, ktoré hovoria, že trestné je neoznámiť závažný trestný čin alebo neprekaziť závažný trestný čin. To znamená, že ak sa niekto hodnoverným spôsobom dozvie, že niekto páchal, pácha alebo sa chystá spáchať závažný trestný čin, je zo zákona povinný to oznámiť a teda policii, prokuratúre alebo súdu, ale zákonodárca špecifikuje, že čo sú tie teda, trestné činy, na ktoré sa tá oznamovacia povinnosť ťahuje. A sú to naozaj že zločiny, kde horná hranica trestnej sadzby je 10 alebo viac rokov. Rozumiem. A to, to neplatí pri celej škále fóriem sexuálneho zneužívania. Uh. Pretože v rámci uh, tej problematiky sexuálneho zneužívania a sa rozlišujú formy treba penetratívne, to už s najväčšou pravdepodobnosťou je závažný trestný čin, zločin, s ktorým je spojená oznamovacia povinnosť, ale potom sú e, trebárs, e, teda dotykové nepenetratívne, ktoré tiež môžu spadať pod nejaký paragraf, kde je vyššia trestná sadzba, alebo máme potom formy nedotykové, to nie je trestný čin, ale môže to byť porušenie antidiskriminačného zákona, ktorý za jednu z fóriem diskriminácie považuje sexuálne obťažovanie. A to môže mať aj slovnú podobu, že niekto sa nevhodným spôsobom vyjadruje na adresu dieťaťa alebo v prítomnosti dieťaťa alebo v prítomnosti aj viacerých detí. Treba mať len dvojzmyselné vtipy mm -hmm. alebo... Mm, ponuky na sex alebo sa vysmieva z tela dieťaťa vyvíjajúceho sa práve, keď vstupuje do obdobia puberty. S nejakým poukázaním na tú sexualitu. Áno, áno. Takže to sú tie, treba nedotykové formy sexuálneho zneužívania. Nám nemusia naplniť skutkovú podstatu žiadneho trestného činu a už vôbec nie. Uh, uh, nejakého zločinu, ktorý je spätý s tou oznamovacou povinnosťou, ale pokiaľ by k sexuálnemu obťažovaniu dochádzalo v um, organizácii alebo inštitúcii, na pracovisku niekde, kde existuje nejaký pracovný, no právny vzťah medzi trebárs aj dieťaťom, ktoré môže od istého veku trebárs brigádovať niekde aj v organizácii firme, alebo uh, by to dieťa bolo v pozícii klienta, či um, sociálnych nejakých služieb alebo zdravotníckých služieb alebo, alebo by bolo žiakom... Tam, tam bude aj porušenie tých interných zákonov. Áno, áno tam, Jasné. Keby sa tá inštitúcia, aj, aj teda vzdelávacia, ktorá má zverené na nejaký čas deti, o ktorým tú službu poskytuje, keby neriešila efektívne sexuálne obťažovanie, tak sa dopúšťa porušovanie antidiskriminačného zákona. Hej, Čiže aj v prípade, a... ak nejde možno o tú znáročnejší fóriem, tak stále je tam povinnosť ako keby prekaziť to, čo sa deje, ak... Teda nejakým spôsobom sa to dá. A... No, no, na tom by nám malo vlastne záležať vždy, lebo uh, na tom pomenovávaní toho, áno. že sa porušuje nejaká norma. Niekedy je to zákonná norma, niekedy to prekročenie čiary je tak závažné, že je to fakt zločina, ktorý od, kedy zákonodárca od nás očakáva, že pôjdeme ten trestný čin oznámiť ale niekedy je to prekročenie normy zdanlivo e, banálne a, a aj tak je dôležité to pomenúvávať, pretože treba, existuje fenomén groomingu, to mm -hmm. je to také namotávanie si potenciálnej obete balamutenie, uh -huh. manipulácia a tá častokrát začína tak pomaly, pozvolná. Aj takými dvojzmyselnými rečami, aj, aj komentármi na adresu tela dieťaťa, liechotkami a, a podobne. Čiže aj to, čo není ešte porušením zákona, by sa v inštitú... ale je treba s a, a, výrazom neprofesionálneho správania sa mm -hmm. voči klientovi, tak aj takéto konanie je na mieste oznamovať, ale nie policii, ale v, v rámci tej organizácie alebo inštitúcie o tom upovedomiť kompetentných a, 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 a aj zavádzať um, um, postupy, ktorých súčasťou bude zaznamenávanie takýchto zdanlivo banálnych prešľapov, pretože niekedy z maličkých vecí sa skladajú potom. Rozumiem, vy to hovoríte aha. ako keby od celej takej väčšej citlivosti, mm -hmm. že nepočkať si na nejaký závažný trestný Prečne. čin, alebo vnúť rukou, keď už sa niečo nepostáva ale hneď to riešiť. Vy ste vraveli aj o tom, teda, že niečo už je kategorizované ako trestný čin, niečo nie je, no zároveň si môžem predstaviť, že asi akákoľvek forma sexuálneho obťažovania môže zanechať nejakú stopu, nejakú Presne. traumu na tej obeti. Um, je rozdiel, či napríklad vidí tá obeť, že ten páchateľ bol nejakým spôsobom potrestaný alebo nebol? Je... Čo sa týka napríklad mm. liečenia tej traumy, tej obeti mm. alebo nejakého posnutia sa ďalej v živote? Je to um, veľmi, veľmi podstatné. A pre tie procesy zotavovania sa je dôležité pomenovať veci pravými menami. Uh -huh. A keď je niečo či porušením zákona alebo porušením nejakej etickej normy, a, tak a, a, okrem toho, že to pomenúvame, tak by sme mali vyžadovať aj nejakú nápravu a v prípade potreby aj nejakú sankciu, ktorá nemusí byť trestnoprávna, ak to není relevantné ale môže mať formu napomenutia, môže mať už len, už len to je istou formou sankcie, že sa urobí záznam o tom, že niekto sa správa takto neprofesionálne pri výkone svojho povolania. Čiže nejaká forma sankcie alebo zadosť učinenia nápravy, toto je veľmi, veľmi podstatné v procesoch zotavovania. V súčasný odborný a vedecký svet práve toto začína čoraz viac dôrazňovať, pretože sme príliš dlhú dobu, ako keby očakávali, že to zotavenie je niečo, čo má v rukách predovšetkým obec samotná. Mm -hmm. že, že je to o tom, že či vyhľadá pomoc, ako na sebe pracuje, um, či je ochotná proste na sebe pracovať a Mm. A vy tu rozprávate ako keby teraz skôr o tom, že treba vytvárať tie príležitosti, áno? Čiže uh, nenechať obeď v tom samu, uh, ale ako keby ano, nastavovať chcela, nejaké chcela možnosti. Chcela som povedať, že, že vlastne súčasné, uh, súčasný vedecký a odborný pohľad sa posúva k tomu, že, že moment uh, náprava tej situácie nie je niečo a, a to, to zotavenie sa nie je niečo, čo má byť len na pleciach obete, ale je veľmi dôležité, ako sa zachovajú ľudia, ktorí vytvárajú okolie obetí a okolie páchateľov. Proste všetci ľudia, ktorí sa nejakým spôsobom o veci dozvedia, k nej zaujímajú nejaké postoje. A tie postoje sú buď zraňujúce alebo, alebo liečivé. Je niečo, čo vieme robiť, čo môže rôznym obetiam s prežitím rôznych situácií pomôcť? Vytvárať bezpečné prostredie, aby sa mohli zdôveriť. Uh -huh. A to závisí od toho, či sme my, všetci, ktorí vytvárame súčasnú spoločnosť, pripravení počuť obete, pripravení načúvať obetiam. Pretože ak my máme s témou sexuálneho zneužívania detí problém, ak sa nám, ak je nám s touto témou tak ťažko, že nezvládneme načúvať obetiam, že máme hneď potrebu uh, nejako, nejako to celé proste prevrátiť hore nohami, pripisovať tomu iný zmysel, bagatelizovať to, tak už, už vlastne stiažujeme tú situáciu obeti. Takže Tie naše postoje sú, sú kľúčové. Takisto v súvislosti um, um, s um, páchateľmi mm -hmm. alebo uh, s tým, ako ľudia sa stávajú k, páchat, k páchateľom, tam je dôležité, že znova, um, či si trúfnu pomenovať to prekročenie normy, pomenovať veci pravými menami alebo či radšej volia cestu močania, vyhybania sa tej téme, alebo nejakej takej lacnej, lacného milosrdenstva, že no veď pán Boh je milosrdný, to no tak aj my by sme mali mať, no tak už niečo, no tak možno aj pripustíme, že spravil, no ale veď to už bolo dávnejšie. Nie je to toho už tomu... náročnejšie v tom zmysle, že ak páchateľ nebol odsudený, mm -hmm. a, lebo teda aj pred týmto rozhovorom ste vraveli, že mm -hmm. málo, keď je páchateľ naozaj odsúdený pri týchto činoch. Nie je to aj o tom, že nechceme obviniť niekoho, komu to nebolo dokázané? Áno. A istotne je to aj o tom. A preto a, a, Myslím si, že uh, jedna veľká výzva, ktorá pred nami um, stojí ako, ako pred slovenskou spoločnosťou, je, je to, že potrebujeme chvíľu sa pozrieť sami na seba, ako my túto tému zvládame. Uh, mám potrebu ako keby zamerať pozornosť na tých tzv. bystanderov. Uh, že to sú, to sú tí ľudia okolo obetí a okolo páchateľov. A um, oni častokrát nevedia, čo, čo spraviť, nie preto, že by mali zlé úmysly, ale preto, že nevedia, čo si s tou témou počať. A z ich to môže zvádzať k tomu, že... že Treba nie sú ochotní svedčiť, keď treba svedčiť, alebo že, že fakt um, bagatelizujú alebo ospravedlňujú tam, kde ospravedlňovať netreba, uh, kde naozaj treba mať odvahu pomenovať veci pravými uh, menami. No, ale uh, ak páchateľ alebo páchateľka uh, neboli odsúdení, tak už, už vlastne z toho, čo sme dosiaľ hovorili, tak vyplýva, že. Niekedy to ani nedosahuje takú intenzitu, že by išlo o trestný čin. Uh -huh, Takže nemusí byť uh, každý, kto sa dopustil prešľapu v tejto oblasti, uh, odsudený. A ďalšia vec je, že len niečo okolo 10 prípadov sa dostane do pozornosti orgány, orgánov činných v trestnom konaní. Ale... 10 prípadov, ktoré sa stali? Áno, alebo... áno, čiže je to špička ľadovca. A znova uh, to vypoveda aj o tom, ako my máme pred touto témou otvorené oči, alebo si pred touto témou oči zatvárame, nakoľko máme odvahu čeliť tej téme, alebo sa potrebujeme radšej niekde schovať. Nech sa nás nikto nič nepýta, nech nechce, aby sme podali nejaké svedectvo, alebo, alebo poskytli oporu uh, obeti. Uh, popri Tzv. trestnej spravodlivosti, mm -hmm. ktorá má svoje rizika, existuje ešte iný významný koncept spravodlivosti a tá sa volá odborne restoratívna spravodlivosť, alebo je častokrát prekladaná aj ako liečivá spravodlivosť. A stojí tento koncept na predpoklade, že. že ak došlo k porušeniu či písanej alebo nepísanej normy, mm -hmm. takže tým boli spôsobené škody. A že tie škody sa nenapravia uh, uh, tým, keď zveríme riešenie situácie do rúk nejakej autority, ale že to... to um, um, tá situácia si vyžaduje pomenovať to, čo sa stalo, aké to malo následky a ako keby vtiahnuť všetkých dotknutých do toho procesu hľadania, čo všetci môžeme urobiť, aby sa veci v maximálnej možnej miere napravili. Rozumiem. Hej. Čiže a, a... možno nejakou súčasťou tejto liečiacej spravodlivosti by malo byť aj ako keby práca s tými ľuďmi naokolo, práca s obeťou, práca s páchateľom. Áno to mi vystáva taká otázka, ako pracovať s páchateľom, ktorý možno nebol odsúdený, že zvyknú si páchatelia priznať, že to urobili? Aj v prípade, ak im to nedokáže súd? Možno by sme sa mohli opýtať polície, že zo všetkých prípadov, ktoré majú nahlásené, koľko je takých, že prišiel sám páchateľ udať sa. Všeobecne, pri akomkoľvek, ktoré Jasné. som činil, je to, je to výnimočné. Môže sa to stať, ale je to výnimočné. Um, ale um, my nemôžeme čakať od, od, od páchateľov alebo páchateľov, že sa sami pôjdu udávať. No, to to no, som ani nemyslela, no, skôr som no. myslela to, že keď ste hovorili, ako keby, že pomenovať si to s všetkými prítomnými v tejto danej ťažkej mm -hmm. situácii um, a predsa len, že nejakou formou spravodlivosti uh, pred tým tej, uh, ktorú zastrešujú orgány, je, keď mm -hmm. je páchateľ uznaný, možno obeti to pomáha liečiť, mm -hmm. ale presne v tejto forme, kedy páchateľ nie je možno priamo odsúdený nejakými orgánmi, uh, tak to, že nie je ako keby vyslovené, že toto je ten páchateľ, tá restoratívna spravodlivosť je koncept, ktorý uh, prioritne um, je postavený na ochote oboch tých najviac dotknutých strán mm -hmm. do toho vstúpiť, do toho dialógu o tom, čo sa stalo, aké to malo následky a čo teraz tým. Ale uh, ak uh, jedna uh, zo strán, v tomto prípade, dajme tomu ten páchateľ alebo páchateľka, nemá ochotu, vôľu do toho vstúpiť, pretože z popiera, spáchateľ toho činu, alebo treba už, uh, uh, už je mŕtvý ten páchateľ mm -hmm. alebo páchateľka, alebo je jednoducho, kde si m, stratený, nezvestný vo svete, ušiel pred spravodlivosťou alebo čokoľvek, uh, tak ešte stále máme priestor v nejakej symbolickej podobe mm -hmm vytvárať aspoň do maximálnej možnej miery podmienky na to, aby obete mohli povedať, čo sa stalo, ako ich to zasiahlo vtedy, odvtedy, teraz, ako ich to zasahuje a, a čo potrebujú, aby sa cítili lepšie, alebo aby sa veci napravili. A to... To môžu byť niekedy drobné veci, ktoré treba obete očakávajú. Možno, možno potrebujú, aby ľudia uznali, že sa to stalo. Just. Možno potrebujú prioritne, aby im na, naozaj načúvali a ne, nejako nespochybňovali tie, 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 tie ich zážitky. A už to samé o sebe, tá príležitosť proste vypovedať o zážitkoch a následkoch, a zážitok tej validácie toho uznania, už to samé o sebe, ako som spomínala, je liečivé. A tiež je to forma spravodlivosti. Zďaleka nie je úplná, ale ako keby taká zástupná. Že, že neuznáva to páchateľ, ale iný to môžeme uznať. Iný sme na nejaký spôsob svetkami zla jeho následkov, traumy i nejakých dlhodobých posttraumatických následkov. My môžeme byť toho svetkami, my to môžeme uznať, i keď ten páchateľ popiera. Rozumiem, čiže toto je možno aj taká rada pre celú spoločnosť, možno nielen tí, ktorí sú naozaj v bezpostrednej blízkosti niekoho, kto si zažil sexuálne zneužívanie, ale ako keby, že ako spoločnosť vytvárať priestor a skôr sa orientovať na obeť ako na páchateľa. No, Áno, m -m. že nezameriavať sa, či je to dokázané, či to nie je dokázané, ale ako keby byť tí počúvajúci, tí, ktorí dávajú priestor. Um, áno, je to veľmi taký iný prístup. Mm. <laughs> Mám pocit, že, že asi, asi je nám bližšie, ako keby sa najskôr pozrieť, že mm. čierno bielo, či je to dokázané, nie je to dokázané a potom si o tom spraviť nejaký vlastný názor. Um, t ten koncept restoratívnej spravodlivosti je veľmi úzko prepojený s kresťanským chápaním pokania. Vákom ktoré, ktoré uh, katolická morálka hovorí, že hriešník je disponovaný prijať milosť Božieho odpustenia, ak spĺňa tri podmienky. Mm -hmm. A to je ľútosť nad spáchaným hriechom alebo hriechmi, a význanie, čiže pri, pomenovanie toho, čo bolo spáchané, a zaduzúčinenie. To je, to je tá náprava alebo očkodnenie niekedy symbolické, niekedy aj, aj doslovné, alebo v takej miere, v akej bola spáchaná škoda, sa môže niečo vrátiť. Bolo niečo ukradnuté, no tak za to znamená vrátiť to. No a, a je zaujímavé, že, že napriek tomu, aké sú podmienky odpustenia v tom vzťahu človek-boh, kde, kde ako kresťania, katolíci chápeme, že aha, tak sviatosť spovede má, má, má tieto proste atribúty, tak to musí byť ten kajúcnik disponovaný, aby tú milosť Božieho odpustenia mohol užívať. Tak keď dôjde na medziludské vzťahy a na vážne ublíženia, vtedy sú mnohí ľudia schopní zabudnúť na, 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 na to, čo je neoddeliteľnou súčasťou odpustenia. A to je tá pravda a spravodlivosť, A tá naozaj potreba za dozučinenia. Takže my by sme vlastne mohli pomôcť nielen obetiam, ale aj páchateľom, ak by sme poctivejšie narábali s problematikou alebo s témou odpustenia a zmierenia. Mm -hmm. Ak by sme ju... Ak by sme z nej nerobili nejaký povrchný rituál, nejakú magickú formulku, kde stačí niečo povedať a už sú veci vybavené, ale keby sme naozaj trvali na tom, že, že pošk pravidlá sú na to, aby sa dodržiavali. Ak sú porušené, majú sa hľadať spôsoby nápravy, aj, po, aj pomenovania, ale aj nápravy keď poruším dopravné predpisy a príde mi pokuta, tak to, že je to kde si zaznamenané, to je pomenovanie toho priestupku a tá pokuta je zaslúžená. A to, isté vlastne platí v akejkoľvek inej oblasti, len zrazu, keď dôjde na problematiku sexuálneho zneužívania detí, tak mnohí majú potrebu to celé ako keby zakryť mm, rúžkom mlčania a nejakého posvetného kvázi odpustenia, mm -hmm. ktoré je ale nepoctivé, je falošné a škodí. A v skutočnosti je to možno tak, že nemáme odvahu to pomenovať, Presne. Nie, že sa takto mm -hmm. vec deje. ma, Na, či existujú, lebo teda hovoríme tu o tom, že je dôležité, aby to tá obeť mala možnosť vypovedať, aby tá mm -hmm. obeť mala možno nejakú tú podporu v tomto celom. Mm -hmm. Existujú nejaké veľmi laicky, to nazvem skupinky, mm -hmm. kde sa môžu stretnúť tieto obete, rozprávať Áno. o tom, podporovať sa? Áno. Existujú takéto skupinky a v podstate za vyše 20 rokov, čo sa tejto téme sexuálneho zneužívania intenzívne venujem, tak opakovane som sa stretávala s dopytom rôznych Áno. ľudí Áno. práve po, po takýchto podporných skupinách. A ja viem o jednej online podpornej skupine a ďalšej, ktorá sa stretáva v, v nalúkovom dvore v Nitre, v misijnom dome misionárov najsvetejšieho srdca Ježišovho. A sú tam pravidelné stretnutia takou víkendovou formou asi 5krát do roka, kde dospelé ženy, je to pre ženy, ktoré majú skúsenosť so sexuálnym zneužitím v detstve, majú možnosť prísť a vlastne v tom takom bezpečnom prostredí, kde ich nikto nebude spochybňovať, aj načúvať ostatným, aj sa podotýkať toho svojho vlastného boľavého, aj o tom vypovedať, aj, aj proste zažiť to, tú validáciu, to uznanie, tú podporu. A je to veľmi liečivé. Áno. Je to pre veriacich, keď si spomínali, že A, to teda Áno, to, to prostredie ktoré som spomínala, je prioritne pre veriacich, ale nie je zakázané, aby tam prišiel aj niekto, kto, kto, kto je sa je neveriaci alebo kto nie je katolík proste nejakej časti programu duchovného sa vôbec nemusí mhm. zúčastniť. To, čo je tam aj tak kľúčové, je to stretnutie v skupine a to zdieľanie sa ale určite je tu priestor na vybudovanie niečoho pre mužov, lebo teda, ak je to no, pre ženy, No, to, to určite. Rozumiem. To určite. Napadá mi ešte jedna otázka, že aj v prípadoch, kde sa možno páchateľ prizná, teraz mm. nemusí to byť iba to, kde naozaj sa zahujú mm. orgány a podielajúce sa na trestnom konaní, je dobré, keď sa stretne obec s páchateľom, keď dojde k nejakej konfrontácii? Nie. A to je dokonca a podľa našej trestnej slovenskej legislatívy a aj zjednodušené povedané, zakázané, pretože obete určitých trestných činov a vrátanie trestných činov proti ľudskej dôstojnosti, vrátanie sexuálneho zneužívania, sexuálneho násilia, vlastne všetkých tých sexuálnych deliktov, ako aj detské obete, sú považované za osobitne zraniteľné obete. Čo znamená, že, že vlastne žiadna osoba, ktorá sa ocitá v pozícii obete, to nemá ľahké. Yes. Ale uh, pri týchto určitých deliktoch je tá situácia ešte o niečo náročnejšia. Práve preto, že sa dotýka takej intimnej sféry, alebo že osoba, ktorá je páchateľom, je osobou blízkou. Mm. A, a, a vlastne jedno z viacerých opatrení na ochranu tých osobitne zraniteľných obetí je aj zákaz tej konfrontácie. A, a pointa je vlastne v tom, že, že v situáciách, kedy prebieha vyšetrovanie alebo, alebo konanie pred súdom, tak to nemusia byť situácie také, kde by tá... Obeď, či detská alebo dospelá, už bola natoľko vnútorne zosilnená, ano. že by pozície obete a páchateľa boli vyrovnané psychicky. Rozumiem. A tým, že, pádom že by tam pokračovalo sa... v niekedy manipulácii, o ano, ktorej často hovoríte, že presne. je práve ako keby súčasťou toho zneužívania. No, presne tak. A častokrát tým obetiam stačí... Pohľad, hlas toho páchateľa, mm -hmm. gesto, ktoré použije slovné spojenie, ktoré použije, alebo nejaké obvinujúce výroky alebo bagatelizujúce výroky, ktoré zaznievajú a tie dokážu tak rozrušiť uh, obeď, že vlastne môže strácať uh, schopnosť uh, uh, plnohodnotne vypovedať. Hej, podať taký výkon, treba, pri výpovedi, aké, ak, aký potrebujú tie či orgány činné v trestnom konaní alebo súd. Takže konfrontácia vôbec nie je dobrý nápad, naopak uh, to môže retraumatizovať obeď a môže to vytvárať mylný dojem, že páchateľ je ten, kto má pravdu a obeď je tá, ktorá klame, pretože ako je v tej situácii obeď psychicky oslabená, tak prestáva mať kapacitu sa plnohodnotne vyjadrovať. Hej. A tým pádom vlastne kto viacej mlčí, tak iný má zase priestor viacej toho hovoriť a jednoducho môže to prehlušiť váhou všetkých aj, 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 aj bludných argumentov, ktoré na svoju obhajobu ten podozrivý používa, tak môže proste to celé prehlušiť a vytvárať milný dojem, že... Že obecne nie je Na záver sa chcem opýtať už tak um, s takou dávkou optimizmu uh, alebo tá, skôr s takou nádejou. Um, dá sa pri nejakej možno dlhodobej terapii sprevádzaní človeka, ktorý sa teda stretol s, uh, so zneužívaním ako dieťa, um, dá sa, samozrejme, že sa nedá hodnotiť miera, ale dá sa, dajú sa eliminovať tie poškodenia tak, že človek naozaj vie mať šťastný, dajme tomu neskôr možno aj rodinný život vlastné deti. Určite áno. Častokrát, samozrejme, je to proces, a tá dĺžka trvania tej, toho procesu zotavovania je veľmi individuálna, veľmi to závisí treba od kvality terapie, veľmi to závisí od toho, čo sa stalo, akú podobu malo to zneužívanie, ako dlho trvalo, veľmi to závisí od toho, či treba sa správne terapeutické postupy používajú. Ale veľmi to závisí znova od toho, ako sa správa to sociálne okolie obete. Či, či tabuizuje tému, či nadržava, nadržiava páchateľovi a, a útočí na obeď, alebo či má odvahu pomenúvať tú pravdu a čeliť tej pravde takej, aká je, hoci je neľahká. Takže mm, áno, Zotavenie je možné aj aj, aj plnohodnotný zmyslu plných život, ale naozaj veľmi to závisí od toho, ako sa správajú ľudia v sociálnom prostredí v obete. A ak sa tá nejaká rana zacelila, to neznamená, že už nikdy nebude bolieť. Hej, um, že uh, už sa k tomu tá obed nikdy nebude vrácať a uh, že, um, že v situáciách, kedy o tom bude hovoriť že, že bude o tom hovoriť ako keby sa jej to netýkalo toto, no. vôbec toto neznamená zlo zostáva zlom a i keď je pomenuvávané s odstupom i neviem koľkých rokov vždy oprávnenie bude zbudzovať i hnev, i smutok i nejakú formu bolesti práve preto, že je to zlo a utíženie. Rozumiem. Rozumiem. Pani docenka, ďakujem vám za tento rozhovor, ďakujem, že ste prijali pozvanie. Milí poslucháči a diváci, my sme sa dnes venovali naozaj iba jednému výseku tejto témy. Je to veľmi zložitá téma, veľmi náročná téma. My sme sa skôr pozreli na to možno, čo robiť, ako pomôcť obeti, ako pokračovať potom, keď už sa dozvieme, že sa niečo takéto stalo. Ak vás zaujíma viac o tejto téme, môžete čítať slovo plus alebo sledovať televíziu Lux, ktorá sa tejto téme taktiež venuje. Ja sa na vás budem tešiť už v novembri s ďalším podcastom.